Oplatí sa ti dneska viacej investovať a byť špecialista, alebo byť tak trošku univerzálny švajčiarsky nožík a vedieť zo všetkého všetko. To bude téma dnešného môjho vlogu, lebo samozrejme, ako vždycky, ako každý den vlog, aj tento začína mojou životnou situáciou a mojim ťažkým zložitým príbehom. Posledné roky som sa naozaj tak začal trošku špecializovať na ten marketing. Možno si to všimol, že občas niečo brblem do toho, ako robiť. Dal som sa dokonca na digitálnu univerzitu, ale ja sa za chvíľu dostanem k pointe. Pred pár rokmi, tesne predtým, ako prišiel COVID, som spoznal určitého chlapca menom Michal Barok. Famozný to kameramán, veľmi dobrý človek a ten ma tak trošku dokopal k tomu, že Peťo, je krásne, že vieš fotiť, ale čo keby si do toho skúsil pridať aj trošku videa? Nie veľa, iba tak trošku. A to mi vnúklo takú prvú myšlienku, že OK, môžem byť špecialistom na fotenie, môžem sa špecializovať na fotenie eventov, môžem sa špecializovať na fotenie biznis portretov a reklamných kampaní. No, ale niektorí klienti občas na tom evente chcú je také, že short film sa to hovorí. No, reelska proste takúto vec, že krátke videjko zostrich. No a toto ma tak nejak trošku podnetilo k tomu, že však mám foťaky, ktoré vedia dneska natáčať a už je celkom dobré tak sa to začne tak pomaličky učiť. No a potom prišiel taký ten šok, že zrazu som proste prišiel na prvý event a klient ma poprosil, že dolo no, by sa so aj prosím ťa video a ja som to zrazu vedel. Nehovorím, že to je nejak teraz nejaký počin na Oscara, ale viem mu urobiť to krátke video. To znamená, v očiach toho klienta som stále ten špecialista. Stále ten eventový špecialista. No ale keď treba jednoduché video, tak ho viem urobiť. A s, tým, s touto myšlienkou som sa vlastne začal viacej pohrávať, viacej som začal natáčať, viacej som sa o tom začal vzdelávať, učiť sa, aj keď Mišo ma doteraz nenavidí, lebo on je teda Davinci tým, ja som tým Adobe, takže mám premiéru, ale to v zásade nič nemení na fakte, že som sa naučil aj natáčať videá. A v určitom období mojej kariéry, hlavne keď prišiel teda COVID a tej roboty bolo extrémne málo, tak práve toto mi zachránilo, ako sa hovorí, zadok. Z jednoduchého dôvodu. Vtedy si klienti nemohli dovoliť poslať aj kameramana, aj fotografa na niečo, čo proste potrebovali zdokumentovať alebo čo sa malo urobiť, lebo sa vtedy počítali osoby, ktoré sa tam nachádzajú. A zrazu bol tu nejaký multitalentovaný čavo, ktorý prišiel, že vie urobiť zároveň aj fotky a zároveň aj videá. O tej kvalite tých videí môžeme trošku pokulhávať, ale akože stále je to lepšie ako telefón, niečo to má do seba. Čiže v tom určitom momente mojej kariéry mi to extrémne pomohlo, to, že som to vedel. A takto som postupoval ďalej. Čím viacej som vedel, tým viacej som si uvedomoval, koľko toho ešte neviem. A takto ešte to vlastne prišlo aj s tým marketingom. Dostal som sa do bodu, že ja počúvam klientov a sedíme s nimi, rozmýšľame, ako robiť nejakú kampáň a, alebo ako robiť nejaké videjká, nejaké podcasty alebo proste niečo, čo by pomohlo. A áno, keď máš obrovskú firmu, ja neviem si IKEA, tak máš agentúru na to, agentúru na to, agentúru na to, agentúru na to. No lenže taký si zaplatia toho profesionálneho fotografa a aj profesionálneho kameramana. Ale keď máš tie menšie firmy, to znamená, máš nejakú menšiu firmu, ktorá má proste pár desiatok zamestnancov, to oni sa rozhodnú, že chcú s tým pomôcť. Z veľkej časti si totižto marketing riešia aj sami. A vtedy je extrémne dobré, keď ty prídeš ako ten multitalentovaný čávo, ktorý má ešte zase o talent navyše a začneš napríklad študovať základy marketingu. Lebo ty, keď sa s nimi potom rozprávaš, tak im povieš, že aha, počúvajte, ale je super, že my ideme robiť teraz nejaké pekné fotky vášho produktu a urobíme nejaké video, lenže nezabudnite. Video na šírku je super na LinkedIn, ale parada je, pokiaľ ho chceme napríklad dať že do YouTube, čo má tie šorci, je to nové, má to celkom dobrý výtlak, krásne čísla. Tam už by som viacej odporúčal sa napríklad pozrieť na niečo tak, akože na výšku. A keď už to točíme, pomerom rovno urobiť aj trošku rezervu, pomer ešte aj na šírku. A aby sme to mohli dať potom do štvorca. A ty, keď sa takto s tými ľuďmi komunikovať, že už o tom niečo vieš, tak ty si zrazu v očech toho klienta, že wow, ten človek vie, o čom hovorí. Pomeď sa s ním trošku dohodnúť, aby nám skúsil pomôcť. Zlepši svoje fotografické a videoschopnosti z Lens Brothers. Objav naše komplexné masterklasy, ktoré ti umožňa učiť sa vo vlastnom tempe. Stiahni si videá plné odborných rád a techník, ktoré ti pomôžu rásť a zdokonalovať sa. Stačí navštíviť našu stránku, vybrať si kurz a začať. A ty zrazu budeš nielenže fotiť veci, ktoré oni potrebujú, a zároveň im budeš točiť videá, ktoré im budú pomáhať, a zároveň ti možno napríklad dajú aj to, že dobre, keď už toto vieš a vidíme, že sa vyznáš, vieš čo je Facebook Pixel, vieš ako funguje retargeting, vieš, že existuje Meta Business Manager, počúvaj ma, vieš o tom asi viacej ako my, čo si to robíme interne, lebo ja som tu na, som riaditeľka, zároveň sekretárka, zároveň všetko tak nevieme sa dohodnúť na nejakom mesačnom fíčku, že by si nám tvoril tú kampaň a zároveň nám vytváral aj ten obsah a celé to tak nejako dával dokopy. My sa teraz nerozprávame o veľkých firmách. Veľké firmy, obrovské firmy na tom majú samostatnú agentúru. Tam je úplne bežné, že máš agentúru, ktorá, sa spra ktorá spravuje iba TikTok. Potom máš agentúru, ktorá spravuje iba Facebook a ďalšiu agentúru, ktorá spravuje iba Facebookové reklamy a aj z tých reklam na Facebooku spracováva iba performance reklamy. A ďalšia robí iba Evernessové a brandové reklamy. Iba to, že to tam zapnú, hej? To je úplne, to je, iná kategória, o tom sa vôbec nerozprávame. Rozprávame sa o nejakom, nejakom bežnej, malej slovenskej firme, ktorá s týmto potrebuje pomôcť. A ty, keď tej bežnej, malej firme ukáže, že aha, toto viem, s týmto vám dokážem pomôcť, jedna vec to pomôže tebe. Ako náhle si to naštuduješ, ako náhle sa to doštuduješ, tak jedna vec, ty oveľa ľahšie dokážeš pochopiť to, keď aj budeš ako keby na tom vyššom týri, čiže, čiže už si ťa zavolá tá agentúra, že počúvaj, ideme toto natačať, ideme toto fotiť a toto je cieľovka, tak toto chceme urobiť a toto by sme od toho chceli dostať. Ty sa pýtaš, dobre, kde to je nasadené, o čom to je a už v hlave ti šrotuje všetko to, na čo to má byť naviazané prečo sa to robí, ako sa to robí a lepšie dokážeš odviesť svoju robotu. Čiže aj keď to nazveme v tom akože vyššom klase tých fotení alebo točení, stúpneš. Zároveň, pokiaľ sa rozhodne, že by si mal nejakého menšieho klienta, lebo aj tých je super, že máš, lebo ideálne je, keď rastieš s nimi, tak im dokážeš pomôcť rásť, no a prečo by ťa nejaký klient, ktorému si ty v, zač v začiatkoch pred 5 rokmi pomáhal, teraz povedal, že vieš čo, ja Sice si nám pomohol s tým Facebookom a Instagramom alebo s tými videami, alebo ja neviem s čím, ale teraz ťa vymeníme za tu na iného freelancera. No pokiaľ neurobiš nejaký fakt prúser, tak sa to nestane. Čiže môjim podnetením tohto videa je to, že čím viac toho vieš, tým väčšiu hodnotu máš nielen pre seba, ale aj pre toho svojho klienta. Ja som sa naozaj dal napríklad na tú digitálnu univerzitu nie preto, aby som vedel presne, ako sa to nastavuje, nie preto, aby som sa teraz hrdil, že o, oh, bude zo mňa marketer. Môj jediný cieľ a môj primárny hlavný cieľ bolo to, aby som dokázal lepšie porozumieť potrebám klienta. A tým pádom, že ja mám vyššiu kvalifikáciu, aj úplne iného z môjho branžu, viem, že dokážem im lepšie porozumieť, tým pádom moja trhová hodnota, keď to tak nazveme, je výrazne vyššia. A ešte taký dovetok, neznamená to, že som sa prestal vzdelávať napríklad vo fotografii. Do dnešného dňa si dávam rôzne kurzy, kupujem si online nové masterklasy na rôzne iné fotografické záležitosti, fotografické kurzy. Akurát som k tomu ešte pribadil digitálnu univerzitu a iné marketingové záležitosti, lebo práve to je to, v čom sa ja hýbem a čím ja dokážem mojim klientom pomôcť. A keď pomôžem im, zároveň zvýšim svoju hodnotu. A Zatiaľ mi to celkom dobre funguje, no možno sa ti prihlásim o 5 rokov, že to bol zlý nápad, ale v dnešnej dobe mi to veľmi dobre funguje, lebo tí klienti vidia, že jedna vec, rastiem s nimi, chcem im pomáhať, viem im pomôcť. Na rovinu im poviem, že ja nie som marketingový špecialista, ale niečo si o tom študujem a môžem ti zaručenie povedať, že v 90% prípadov viem o tých veciach výrazne viacej ako ten klient, lebo... To je majiteľ, zakladateľ, výrobca, ten človek, ktorý to aj reálne robí. Čiže ak vieš o, nej, o tom o trošku viacej ako on, tak vieš výrazne viacej ako on. Čiže never stop learning. Uč sa, uč sa, uč sa, uč sa, uč sa. Naozaj každé euro, ktoré investuješ do akéhokoľvek kurzu, ako vidíš, môže to byť aj úplne niečo iné. Nemusí to byť iba fotenie alebo video, môže to byť kľudne marketing, môže to byť, ak ťa to baví, pre mňa, za mňa, kľudne aj sústruh. si nikdy nevieš kedy budeš buď pre seba alebo pre klienta potrebovať vysústružiť niečo na pozadie. Takže uč sa ďalej, ja ti vám je držím palce. Samozrejme, daj mi vedieť do komentára, čo si ty o tom myslíš, aký máš ty pohľad na toto, alebo či máš podobnú story ako ja. A ako hovorí Miško, like poteší, odber ešte viacej. A samozrejme, pokiaľ sa chceš naučiť fotiť, alebo hľadaš kurzy, tak dávam ti do popisu dole náš link na náš Lanes Brothers.